Bakalára som videla ráno. Kde? Na zastávke. Čo som robil? Neviem, na stanici. Tak, ich som sedela predu takového. Ale z autom? Nie, na stanici, čo stal. To co zišiel? To neviem. Ahojte všetci. Ty máš fotku normálnu svoju, či máš aký efekt? Máš svoju? Nie, neviem. No akože ťa to vidím, tak som to povedal. Hej. Takže toto je horúco vonku. Čo je? Horúco. Čo aj včera, ak bolo horúco. Som sa objednala lieky. Kedy prídu náhoj. Buď po obede. Jo, mamo. Dneska po obede budú napísané, alebo zajtra. Ale oni ti donesú s tým, ono niečo máš, vieš čo myslím. Maj. Nemusíš jesť ty. Čo? Pozrite, koho mám tu. Ty mám Paťka, tam musí mať ešte Miloša. Ale nerobím srandu. Tyko, sa napíš. To čo má zobáčiku? Čaj. Čaj má. Ale špinavý má. To však od toho. Tu bude veľká modrina. Veľká modrina. Čomu? Nevidíš? Nevidím, bo ono. To, čo si Tu bozuľa. Tu bozuľa. To, čo si tam zrobila, že máš to do živého. To, čo si robila. Ona by sa všetci zjebala. Som kopla do stolka, jak som išla hrať. Skúkni nad posy. Ale Vstalka, prečo ma blokla mamka? Skúkni nad posy. Ukáž to, blízka. Fuj, ty sprosta. Aké je to pekné. Ty si nevdúpam, to kedy si nevyhla proste, ale to ani netrebalo. Táhala som nejak, že by nie. Táhala som posy, lebo ja nemôžeš vstúpiť na rošty. A keď tak príjem domov a ty zjebaná do stolka. A babku som mala na linke. A toto som musela smiať. Ani som še jej nepriznala. Nesmiala sa? Ja jej nepovedala ani. Ja by som sa zašikala od smiechu. No. Dajú, zlamala sa, ale dajú do doničky sebe. To drahá? 60%. Za 10 si kúpila. Trošečke. Povedz mi, prečo som ja toto mala v tom, vo... Mala si to dať. Jej? To nevadí nám to dítko. Čaute, poďte lajkovať stream. A toto si mi koľko kúpila? Patričku, áno, máme guľky, kúkaj. Máme guličky, večer budeš papať. Dúfam, že čokoládových mám veci. Nie, mali jedno, to som ti zabrala mango. Iba jedno, mali... Ona ľubí pomaranče. Teraz som zjedla pomaranč a mi dvihlo cuker pomaranč. Ja som nezobrala čokoládu. Rohlíky si mi kúpila, neverím. Neverím. Ty a rohlíky kúpila. Jak si nezobrala čokoládu? Ja som nekúpila čokoládu si. To bude možno na poli. Pačišo? Koláče treba je, Slavka, hej, tam som na mrazáku. Ty už robíš obed? Áno. Už polievku mám, len druhé jedlo. Zavidia, že vás ľudia podporujú a že vás máme rádi a potom také kokotiny nám píšu. Jaj, ďakujem, Vočka. 4 €. Už 4 € stojí. To ja som tu kupovala na zastávke, som nechcela. 101. Hej. Áno, idem tam Paťko. Hej, ešte pri tu, hej. Zavidia, že vás ľudia podporujú, že vás máme rádi a potom takéto kokotiny nám píšu. Hneď som blokla. Dobre robíš, dobre robíte ľudia, všetci to robte.
blokujte toho veda, lebo oni vypisujú všetkým gifterom a giftery mi povedali, že oni ich nezastavia. Že oni im tým neublížia, že im budú vypisovať, že oni nás budú aj tak podporovať. Muller Mixy. Včera ma podporili, dneska som si kúpila Muller Mixy. Halo, Paťko, tu je. Tu, nižšia som peveč, ani nejdem, tu som kľud. Ale kúkni, ak to zmenilo spálňu. Slavka. Ak sa bojíš, že idem preč? Aj. Aj, nejdem preč. Čoši? Nejdem už preč, idem sa len Čoši ty toto? Nie. Patrik, jeste bez nás co? Patrik, ahoj, ide papa. No, toto mu reče, že bude kľúče z nalatu. Ide papa. Pomaranče mi 3 kúpila. Poďme zožesť, bo mi kúpila ovocie. Muller Mixy 5. Čau, Patrik. Aha, banány mi kúpila. Kde je? Na dverách. Kde sú šľopajami? Tu je, no poď. No poď ty, Čičoš. Tak, Brine, choď ty, Čičušo. Odveď tu daj. Mám telefon. Mám dať odvetu, nemám nejakú To som dala odvetu, ja za teba. Poď. A ja si vieš, prečo z toho nerobím nič v obchode si bola, áno. Z toho kokota krajňaka. Nikto mu to nekomentuje, len toto je Vanda, jeho sestra, toto je zignuté. No, toto je jebnutý. Hej. A normálni ľudia to komentujú. A sám sa priznal, že aj toto fotky on robí. No, toto ja používam, a už 4 € stojí. Neviem, čo robí mamka na obed, neviem, vážne. Teraz som prišla domov a už varí. Si dostala také kačky, či čo to je, či to štačiky? Čo som dostala? Ja som čvirikajúce bosky. To sú to Nikča, ďakujem. Ona teraz pôjde na rokom Nikča, bude dávať, keď má. Pretože podporujem vás, aj takto je moja slobodná vôľa, nikto mi ju nemôže rozkazovať. Presne, Zlatko moje, presne tak. Oni všetkým gifterom vypisujú, všetkým, už mi včera písali giftery. Oni ich blokujú všetkých. Oni ich radom blokujú. Povedali, že oni ma podporovať budú a títo sa môžu postaviť na hlavu. Že oni ich akceptovať nebudú vôbec. Moja malinká hlavička. Pusinku mi daj. Pusinku mi daj. Tak, ešte mi dajem pusinku. Môj fešak, poď papať. Nech to nefotia hoveda. Tak, popcorn. Jaj, šikaš. Musím robiť ešte. Šikaš. A kúkaj, to šika mi na tácku. Poďte, ľudkovia. Bo je šika, umývadlo. Čo si mi kúpila? To nič. Či pýtaj, co oni tebe kúpili? A mne čo kúpila? Tiež nič. Tak? 50-50. Povedz ti mene, ja tebe. Čo on má? Cestoviny. Dám ti buchtičku. Medzi nožičku. Pratam poď mi pomôcť. Nejdem. Keď si mi pomohla, keď som pratala, nepomohla, tak prataj. Mama sobie noga strepala, boli to. A to živého še videla? No. Boli to. A nie, to bude sverbec. Idź do picia a rob si. Ahoj, Miloš. Ahoj.
Jaký Miloš? Chceš moju buchtičku? Nie, nechcem. Ktorý Miloš? Mám fľašku Miloš. Počkaj, ti dá čo Ale ktorý? Však... Ale tam máš ho? Nie, však sa mi zdravú, bo vidia, že mám Miloš, nie? Čakaj. Teraz ti odjebem dekel, hej? Tu mám Patrik, fľašku. A tu mám Miloš. Čakaj, a tu mám Miloša. Vidíš? Už mám 2 fľašky. Miloš a Patrik. Ale moje meno som ešte nenašla. Máš dolu na nabíjačov. Ešte Andrejka ti treba. Oj, do piči s Anderkou. Ja som bola Igor aj Samo. Čo koľko? Bola Igor alebo Samo? To sa nehovorí koľko. Такое время полivku zaniesť, takú polievku, hej? Odveď mamka. Čo, miala sa do ruky? Áno. Všetko mám strpnuté. Zero. Ale mám dobre otrpnuté, to iba dnes. Ukáž? A to druhé miesto kde máš? No. Tá bude modrina. A ešte aj tu na krbece by mala byť. Nevidím, aké Tu si čucho štík. Tak je malo desku nechať sa doma. To tak. Čo robím na obed? Nie, vorno, čo je vorno, nechápem. Jo. A polievku, aha. Jaj, voňa to voňa. A to čo tu robíš na... Cítiš tú voňu? Do 4.10. idem do Košic s mojou ženou. Môžeme sa staviť? Nie. Môžeme. Nikto. Ahoj Martin, ahoj. Ty si ten Denny priateľ, nie? Alebo ty si? Cez neho? Prihlasaj na teraz. Ahojte, áno. Serus, serus. A tam tá túra polka v robote, nie? Ďakujem, ďakujem. Poďte lajkovať. Neviem, čo ona robí na obed. Ale asi často halušky so tvarohom. Pažitka. Prší po akurát idem, tak aké tam je počasie, by som chcela vedieť. Vieš čo, tak mikinu som mala, lebo je chladno, ale inak dá sa. Keď si dáš tričko a tenkú mikinu, tak akurát, alebo si len daj mikinu takú tenkú mikinu do rúbsaka. Keď bude ti chladno, tak si ju dáš. O ktorej si stala? Ja som už mala 7 dačo stream, takže o 7 dačo som sa zobudila. Co si jebe? Čo? Zapaľovač by zmiznul. Tam je. O čom som ho tu dala?
kokoče slavka. Aj videa mám porobené, čo si porobila z autobusov, tak vám potom ukážem. Ešte poštvať. A sobotu, teraz sa nebudem baviť, sobotu mám také voľnejšie. Keď budem doma, tak sebe zrobím s tým poriadok. A vám ukážem čo dám vonku, hej? Tu na verejnosť, dáte na to svoj názor, hej? Nechaj to. Haló. Haló. Počúvaš ma? A ja ty, Mariuša, ma neignoruj, keď sa s tebou, Bože, rozprávam. To nie pre teba. Čo? Hľadaš šokoládku? Dostala nohy, tu je, aha, pozri. Tu je. Chceš? Jej, ďakujem. A? Čaje. Ďakujem, Nikča. A ja čo? Dobré ráno, dobrý deň už. Ja ani nemám. Suchu chorób. Ďakujem. Bolia ma kríže. Idem naspäť. Zibla som dneska. Joj, som še. Nacalovala som še. Musím mať riadnu modrinu. Odkašľam na to. Vieš, dobre, že som nezibla. No, jak by som stanula spomedzi tej škáry? Tak tam bola len taká škára maľunka. No, tam by som nežela zvalená jak kurva. Poďme na radary, tie vás môžu namerať na výjazde z Nových Zámkov do Bajča, v Banskej Bystrici za Jakubovskej do Poľanky, za Pôtrom. Pekné, krásne. Mi to zmenilo izbu. Spálňu mi zmenilo. Nový radar hlásite na výjazd z Šumovskej Soboty do Požďan a jeden mobilný ste videli vo Veľkých Kapušanoch. Nádhera, ne? Výjazdný policajný golf kombi. To je na základe dňa všetko, vyjazdíte bezpečne, priezvo z Európou. Ďakujem veľmi pekne za Keby výzvu. som bola kostola. Co? To je keby som bola kostola a nie doma. Nič, ahoj, ďakujem. Neviem, čo som dostala, ale ďakujem Paťke ako miminko. Paťke ako miminko, no. No, už som zametala tu pokoj, co narobeno. Pôjdeš? Nech si dajú pokoj z Bratislavu. Počuješ? Som zametala, kúkni. Nejaký bordel už narobil. A ja zametala. Stôl som mala na izbe pod lavicu. Ja ti hovorím, že to zbytočne cez idem robiť poriadky zamete, lebo on aj tak zrobí do večera. Ale sa pekne prosím, muze treba už zobrať nie metličku, vysávať a vysať šazi prach. Šazi. Komplet šazi. To si 2 vody vypila. Nie, však toto je stará voda. Toto je stará z toho, prisahám, však tam som mu kupovala minulé Patrik. No toto Milo som kupovala, som pila, však tu a ono. Na čomu to máš zo sebu? Lebo som ukazovala, že mám 2 fľašky už. Dobre, treba dať tam, a to však tebe netreba toto 2 fľašky. To si im ukazovala, ale treba ich odložiť tam, nie na stred stola. Ale im nebudem dávať zalohovať. Jak by nie? Ja ich nechám si. Budeš súcať ich po večeroch. Áno. I Miloša, i Patrika. Miloša sobie dáš oboj strane. Chápeš? Rovne 2 misky. Ľudia, ja tak varím. Rovne 2 misky, hej? No však ja mám ich tu a pri sebe. Fľašky. Rovne 2 myštičky, tebe dám menej, sebe dám vecej. No. Ja môžem pribrať. A ložku? Ja som tlustá, barz niet, takže... No nie, nie som tu. Ani ty neši. Ale mi to toto je problém, že mne to uderilo všetko do bokoch. Yep. Udarilo sa to. Oči. Toto tvoje. No, pozrite, ja už mám guľašovú polievočku. Pozrite. Halušky z detskej krupice, zemiačky. Pozrite sem. Zemiačiky, halušky z detskej krupici, parky.
Jasmin, ďakujem za ružičku. Ja dám perník, dobre, že by ma to tie kurvy nenahrávali, jak žerem. Milan, ahoj. Ja sa potom odkryjem, dokým sa najem, to budem zakrytá. Jem. Tak, jebte jej po hlave, tak. Poďte, ľudkovia. Ďakujem za ružičky, Milan. Slavka, mala si nechať na ich pozerajú, jak ješ, aspoň by zavidieť. Nie. Ja sa nebudem ukazovať, že by ma nahrali, ale ja chcem vidieť, ako papaš, tá? To je tvoj problém, že chceš. Ďakujem, Nikča, aj tebe pekný deň. Ahoj, Martina. Ďakujem pekne za podporu. No, už prišla aj spolužiačka. Ahoj. Už po piči, už je tam spolužiačka. Už pôjdem. Víčku mám, tá skoro je uzdravenie. Martina? Ja jej prajem. Skoro uzdravenie. Žerem. Za maličko. Ďakujete, tá Slavka. Ďakujeme. Tak, Nikča, presne. Nech si tá Nalpa, čo tu nadáva na Slavku, dá profilku a nech ukáže, aká je ona suchá. Ja o 10. ešte len raňajky jedla zasypaná. A my už máme obed. Trošku je pikantná, lebo spišské parky sú tam. Zaostrené. Ale mi to nevadí, ja mám rada pikantné. I ja, tak jemne, no však štipak si už dám. Jej, ďakujem, zobrali sme viny. Ďakujem, zobrali sme jej viny. Máme druhé jedlo, však teraz len jeme polievku. Uvidíš. A polievka sa je po druhom jedlu, druhé jedlo po polievke sa je. Ja to dám dneska vonku, čo máme ale na obed. A polievku varím každý deň. Nie to tie buziny, čo je Krajňaková žere, čo varí, nech jej ukáže jej syn toto. Tiež som chorá. Nie, ak on povie, že žereme pomije, ja nežerem pomije. Toto pomije jej boli dobre, keď ona tu žrela, nie u nás. Toto pomije. Keď toto pomíja. On ešte nejedol poriadne jedlo. A koláče nie je a zjedla aj koláč tedy tu, nie? Ďakujem. Asi tých krajňam nevieš, čo je poriadne jedlo. Keď máte len gemuziny doma. Poďte lajkovať stream. Ja vidím, tá sa ti nedarí robiť na mňa čísielka, tak málo máš čísielka na mňa. Krajňak? Dal to len 11 hodín dozadu, či koľko, keď nie viac. A mal len 38 lajky, 8 komentáre. Tak málo. A však to len toto je kurvy. Vanda, Gita. Vlast tam máš. Na spodku. Gita. To nie môj. Gita, dáka, jeho sestra, toto je pičie. Tam lajku mu komentovali. On si myslel, že ma dá dole, nedá ma dole. Taký chujko ma dole nedá. Ja ho dám dole. 3 rúže nemáme. Dobrú chuť, papaj. A nežeš ho. Toto je môj. Sobotu zažijete na mojom profile z show. Vy vidíte, čo ja pridám v sobotu. Možno to pridám aj skôr. Len si to musím všetko stiahnuť na tablet, že by som to mohla z telefónu vydávať. To som toho kokota chycela. Toho. Majka už je bloknutý. Od dneskratnej? Dáme preš chlebík a nekrič. Papkaj. No, papenkaj. Tu poď ku mne a papenkaj. Daj mu dali. No. A papenkaj.
Vyber mu zemiaky, dá z 2. Dobre, nech to nerúcaj. Tu veľká vonku ráno, zima vonku a tam ako je. Vieš čo, tak chladno je, tak mikina treba je, ale inak dobre počasie. Poďte lajkovať stream. Takú tenkú mikinu, ale treba, také počasie. Aj, Lukáš. Ale tu máš vlastne chuť. Keď to tu dáme pred, lebo si to odgrgala, ti dám novú. Kapať. Poď. Tak, kapaj. Moja voda. A vidíš. Takže dám vonku jednu zabavu, hej, sa pobavíme trošku. Dá sa. A ty? Ako sa máš? Vážne, poďte lajkovať, tu 42 ľudí, poďte lajkovať. Chcete ma vidieť, ak jem a nikto nič, len tu sedíte. Ďakujem, Milan. Si mu dala halušku, či čo? Halušku. Mu daj takú väčšiu ešte jednu. Tu krupica, haluška, mlieko, nie mlieko, vajcová krupica. Repoštoval, nechápem. Toto je resportoval. Repoštoval ľudia. Nie, tu mi napísalo, že resportoval môj stream. Ďakujem, Milan. Tak, papa. Nie, však pohode, len to som pozerala, že čo to je. Kek, papa. Papkaj, moja papaj.
Wandzie tam napisała, że si pan na Krajniakowi pod wideo. Ale to, że ona dala vonku fotky, že on materi, že je lesba, že so mnou dziga, toto ono nepovie. Wszystko to rozprávali, no. A ona to dala vonku, tá Wanda, čo mu napísala, že tam je, že ty si pán. A jeho matku dala vonku, že je dzigala so mnou, že je lesba. To ty dobre s ľuďmi si kontakte, čo ti na tvoju materu nadávajú. Wow, to ty si riadne dzignutý na hlavu potom. Nie, ešte teba zavesí tam na toto na fotky. Dnes mi je ako dobre, začala búrka, tak končím skôr v práci a idem domov. Urá! Jej, teším sa s tebou, Nikča, teším sa. Super, bo si sa učila, že ideš pracovať, fajne. A čo má s tým, že búrka? Odchod domu, prezrešať, hajde domu. A čo má s tým búrka? Možno robí vonku, ne? Mala som byť do 14. a teraz môžem ísť domov skôr. Super. A akú máš prácu, keď môžeš povedať? Robí kurváreň. Neurážaj ho, ona ma giftuje. A čo som povedala, že robí kurvárny, ja som sa zasmiala? Ja som ju neurazila. Ja som sa zasmiala, že či robí kurvárny. Albín, na čo zdieľaš livemi? Zbytočne. Ďakujem pekne. Vychlípaj to. Nie, lebo mi sa zrobí šťava. To všetko vyzela, ale... Ďakujem pekne, nie som naspoň. Ale polievka výborná. Má tu 40 lajky a tu komentáre má... Počkaj, musím tu sa prihlásiť na ten... Nikčaša, keď si sama, tam môžeš ísť do zahraničia kedykoľvek, ne? Nič ťa nedrží. Trošku termoekonomika. Nie? Ľudkovia. On nespal, hej, že ešte znala. On so mnou robil. Ešte mi treba konvicu od octu. Vyvárala. Mi povedz, keľo chceš, lebo bar sú výborné. Teraz mi naberáš? Môžem, hej. Vynikajúce sú. Dobre, dosť, to veľa si dala, odober. Dobre, ber. Ešte budeš pýtať. Si upozorňujem. Stačí ho voňac. Si zober, že pol kila tvarohu. Polkilové balenie v šupkoch. A kila tvarohu. To ja dám potom na ono. Vonku.
som mala na obed. Vidíte môj obed? Šrubky s tvarohom z pažitku a pohár mlieka k tomu. Slavka má maličkú porciu. Tak uvidím, či sa mi splní sen, keď si na to nešetrím. Našetrím. A čo? Si dačo písala hore už? Či za akým snom ideš? Ale tu máš akú prácu, keď sa môžem opýtať, lebo že nemôžeš pracovať, keď prší. Poď. No. Poď. Lepšie ako z reštaurácií, to vyzerá a určite lepšie to chutí. Však keď prídeš na Slovensko, mám kratší zuby. Albin, dá sa. Má to chyby? Bože, on cez žuru je halúšku. Chápeš? Halúška pod košom. Ďakujeme. Jasné, že áno, môžeš aj prespať u nás. Mám komenty. Kto na mňa nadáva, Albin? Bobor Skalný? Tieto Slavka, navaríte mi? Komu? Martine? Hej. Aj s decom. Ona má tu deti. Dvoch chlapcov a jedno dievča, alebo jedno Hej. Či zle som povedala dva dievčatá jedného chlapca, či dvoch chlapcov jedno dievča? Aj zaplatím, čo si ty trafená, na mne treba platiť za obedy. Tak keď si písala niečo... Co? Dobre som hovorila, že dva dievčatá jedna chlapca. Keď si niečo hovorila o robote, tak neprišiel komentár. Tá pažitka fajne robí, nie? Ale fajne to. Fajne to je. Dám aj 100 eur za vajný obed. Aj ty čo si jebnutá, keď mám byť taká sprostá. Na včerajší poviem, nám o peniaze nejde ani neišlo. Ku mne, kto príde na návštevu, je pohostený. U nás keď Kaťa bola malá, ešte mamka ju ponúkla s obedom. Kávu som ja jej zrobila, alebo mamka. Vodu sme jej dali. Furt sme jej dali dačo pre deti, že neišlo prázdnymi rukami. A ešte aj domáce vajca sme jej dali od našich. A teraz máme takú oplatu. Takú oplatu máme. Že si nám ubližuje. Takú oplatu máme. Albin, teba nepoznám. Nechcem nejaké dačeky, on všetko. Teba nepoznám, ale tú Martinu, ktorú by sme privítali, tak to je Slavkina bývalá spolužiačka. Ju poznám.
No vidíš. Ty ma chceš navštíviť, ani nevieš, kde bývam. Možno by ťa už presťahovať aj ináč. No podľa mňa by zabludil, lebo to na každom rohu samé špirengové. No na sekľové Koľko kilograto? Ja umývam už. Môžem prísť na návštevu teta Slavka, keď prídem na Slovensko? Jasné, že áno. Martina? Môže. Je vítaná. Aj s decami, aj s mužom. Aj prespať tu môžeš, keď chceš. Dze prešpi, tu nemá dze prespas. Jakže? S mužom, s decami určite nevejdu tu 3, 4, 5 ľudia, co še dze. No však na sedačku vojdu dvaja. Tam by vošiel malý, no ako jedno dievča a jeden chlapec. 3 zajci vejdu na sedačku, keď rozsáhnem. No. A oni dvojo? No a jedna sedačka u mňa. Nie, to še nerozklada. No tak budú spať na zemi na spatáku. Sebe kúpia spáslak. Tam budú spať na balkóne. Špirengová fetka, profil. Rada prídem na návštevu tam. Tak príď. Teraz som plná. Zastískaš do hlavy, hej. Obed, zavidíš? Zavidíš, že mám obed? Keď si hladný, tak ísť aj ty sa najesť. Lebo normálny človek o takom času zobeduje. A keď zavidíš, to už je tvoj problém, nie môj. Netreba 6 Chápeš, najprv mi napísať, zastískaš do hlavy a teraz dobrú chuť. No mňa jebne z takých ľudí. Sa nenaže, ty praše tlusté. Dobre, krajňak, nie tvoje mater nažere z tebu do vedna. Z jedného žľapka. Z jedného žľapka do žerece, to te zmije, podmije. Vidíte? Čistý tanier. Som nebrala tabletku na nohy, ne? Neviem. Brala som, či som nebrala? Neviem. Jelenka. Toto počúvaj. Ja idem umyť, ja sebe to umiem. Dobre. Bo i konvicu mi treba umyť, a dneška padla. Jednu vec, dokým ty pôjdeš ľahnuť, ťa poprosím, zrob mi vodu a potom do dychu do večera. Ja sebe myslím, že mám dosť. Ešte dobre ti hovorím, rob čo chceš, a ísť si ľahnuť. Zrob mi vodu a ísť ľahnuť. Šľupky s tvarohom z pažitku. S prepraženým maslom. A to som zrobila len pol balíčka, hej? Pol balíčka som iba uvarila. A je si na večeru. Abo necháme na utre? Na utre. No, toto ja také veci nejem na večeru. Do ktorého cítiš, že bude? Čo? Pol balíčka. Nechápem šunku. No. Fakt ma ľubovala, že som nežala šňa.
práve preto netreba líhať do posteli teraz. Ale treba robiť. to tiež ma včera vypocípaná, jak som debila a som sa ráno zobudila, neviem, keď som zaspala. To si treba každý večer také nervy zrobiť. Jasné. Šrumky či šumku, čo? Šrubky, ako šunku, či čo tu rozprávaš? A co píše? Tá Martina, no ani ma platí, ja neviem, o čom to rozpráva. Šrubky! Šrubky! Šrubky či šumku? Šrubky! Fuj do piči. A tým, že... Uvidíš, dám to na TikTok. Hej, a Ibiša úplne zosmiešnila. Čo? To dala na... Jak bola tam v tom, v deservítke, tak pohrdala tým jedlom, že co tam je na toto na tanieri, že čo má Paja, ahoj, ďakujeme. Objednala sebe pizzu tiež tam. Ponižila toho. A oni, že dokonca aj poznajú z minulosti. Áno, a ona na roko mu to asi robila, lebo povedala, že co tam má tam bola špargľa. Ja je to čo praše blokuj, ne, porážka mladá, hej, tebe Karinka toto dostane porážku z tebe, ty chuju. Pod jakým profilom? Jefo je späť. Bože, pardon. Takže ste sa pobavili, ľudkovia. Šika spadne. Aj si dáš, tak čo si, že buchnem. Už nevládzem si pána. Fuj, si. Šrubky s tvarohom z pažitku, prepražené masielko. Jefo je späť, jasno, ten kokot už je tu. Čo si zapísal? Hlavne piči. Co? Som to zablokovala. Už bude hrešiť. Bože. Ďakujem, rodičko. Potom mi pripomeň, že si mám dať co povedať súrne. A že ak umiem grať, si pripomeň, si mi poviem. A to treba dať ísť? Hej, dneska nie. Zajtra? Ani zajtra nie. A keď ísť? Potom si poviem. No vypni hlas. Nemám veľa. Nevypiem hlas. Slavka, ležím, založené ruky mám. Sekundu, oplaknem a dám odvetu. No kúkaj, ešte štúrim halušky pod vodovod. Ty si zdvihnutá, Slavka. Ani riady neznáš odkladať. Jak to? Takže mi rozjebala po dolu v linke, som všetko musela vybírať za skladať sebe. Či najebala krížom, krážom. A vareka, znaš, kde bola tá drevená? Potom na TikTok halušek mám chuť. Jasné, že áno. Čuješ? No. To tá vareka, co som ju patrala po nej. No. Tu bola dolu. Na spodku videli mama. Ja tam dám, no co tam robila? Ja som to varenku nemala nič. Nie, ty nemala nič.
Ani šiše jej nedotkla, to ja. Nie. To ja taká dzignutá. Nemala. A ty prečo nejdeš do Celebrity Combat? Ty prečo nejdeš do Celebrity Combat? Ale še pýtaš, že či dcera nemá chuť jesť. No len poď mi Ja povedať. pôjdem, ale pre nejakú... Z tebu pôjde do Celebrity. Ideš? Zajebe si jedno a pôjdeš k zemi. Ideš ďalej? Boli mace husté rečičky a skutek gutek, nie? A keď prišlo na lamanie chleba, tak ste dosrate z ucekace. Keď ste videli ju abo mne. V skutočnosti. Keď raz, dva zmizli graty. Víš to? Janeška veľa toho koridoru rozľubovala. Ja tu čakám, čo rozjebeš. Ľudko vie, že sa aj trafi. Moja babka, čo moje škola? Čo moje škola? Čo moje škola? A keď už sa nabožkal dneška mne. Daj mi požil. Šikovná mamka je na varené opratané jablčano. Chcem si mu ukázať z obraz. Ale aj Patrik je šikovný. Na nože máš halušku. Od neho. Na ruke máš. Čo? Na druhej. Odpadla mi. Čo? Pipka. Nemám pipu. Nedávajú. Dám ju, to ja sebe to umývam, ja chcem tak. Ja si prosím tak. Povedz Patrik, nájdi sebe chlopa na pusu. Patričku, povedz jej, nájdi sebe chlopa na pusu. No. Moja kričí. Som bola u jednej ženy a hneď chlípku som dostala bordelia tanku a ešte v byte 2 mačky. Ty kokot. A na čo si tam išla, keď tam má bordela a 2 mačky? To kto, Martina? Hej, na čo si išla? Ja keby som videla, že A mám doma bordel deti. a ešte mačky a že mám doma deti, Idem do piči. alebo súrodencov, hej, že ktorých môžem nakaziť, ani do bytu nejdem. To ti povieme na rovinu. Ale ty tú ženu poznáš? Vypni na chvíľku hlas. Tak keď išla ku nej na návštevu, tak ju určite pozná. S deťmi chodí do triedy jej dcera Angličanka. A dieťa má s černými. Á, to nevadí. A včelka Maja a už má... Kto si včelka Maja, že máš fejkový účet na Martinu? Na ňu zrobili účet už. Hej, včelka Majka a jej fotku Martiny na... Áno, lebo podporuje aj mojim gifterom toto robia. Nech si to ona nevšíma. Nech si to ona nevšíma. Není? A prečo máš takú istú profilovku, jak má Martina? Bo je jebnutá na hlavu to tá fejková piča. Už je to ubohé, keď sebe na gifteroch robia fotky. Fejky. Co? Tak na čo dávaš fotku srdiečka? Ona si zmení na psa, aj ty zmeníš na psa.
Sú retardovaní ľudia, co nemajú co zo sebu, neznajú co zo sebu a si myslia, že uškodza druhým, to takou formou idú. To sú bezmocní, hej? To sú bezmocní ľudia. Nikto sa robí a čo? Daj veľa migrátov to To sú pribúda. retardovaní ľudia, presne, retardovaní ľudia. A inak, fakt, teraz nemám na to čas, lebo mám aj duely. Sobotu si nájde to nejaký fakt, ja viem, Martina. Sobotu si nájde na to čas a zverejním to. Ale počkaj, nezabudni zajtra, hej, ideme. Zrovna presne také srdce má aj ona. Áno. Lebo podporuje, vieš, aj to moja bývalá spolužiačka. Však i na mojich gifteroch sa nalepili. Ona ma pozná od malička, od prvého ročníka ma pozná. A moji giftéri co robia? Blokujú. Ona ma môže povedať, lebo ona ma pozná od malička, no od prvého ročníka. Ona môže povedať, že tak idem dať inú akrantu, ak vám vadí fotka srdiečka. Áno, vadí mi to. Daj si radšej na kraňaka. Daj radšej na kraňaka fotku, toto mi vadí nebude. A nech vám povie Martina, ma pozná od prvého ročníka, lebo je to moja spolužiačka zo základky. Nech vám povie, že jaká je moja mamka, jak sa ona starala, jak sa venovala a že jaká som ja osoba aj moja mamka. Nech vám povie, nech vám tu napíše do komentára. Lebo ja som v živote nikomu nebližovala. V živote. Finančák na vás. Bloknite ho. Čo je finančák? Ale si jednu vec zoberte. Vždy tvoja mamka chodila po teba aj sestru do školy vždy vysmiata a ty hneď pusu ti dala. Áno. A vidíš, jak povedala, že co som si dala? A ty hneď pusu ti dala. No. A tu povedza, že som vám nedala Ty lásku. čistá si chodila do školy. A tu rozprávali, že som vám nedala lásku. Preto je vidieť, že mamka starala, veď sa jedna fotka aj to, čo ste mali aj terčeky. Áno, Elis. Áno. Chcete vidieť fotky? Ja vám ukážem. Nie. A mám fotku aj z Martiny. Potom. Jak vám porobíš easy poriadky k mamke, tak vám ukážem. A kľudne si to poďte, mi to nie je jedno. Ja sa nemám toho hambiť, ja som mala pekný krylom, keď A nebudeš ju ukazovať Martinu, že ktorá je. toľko rokov asi pamätám, naozaj máš moju fotku. Jasné, že mám. Však zo školy Do všetky školy fotky. mám aj tú knihu ešte, daj, kde mám, čo som dostala, jak som prestupovala, ja mám aj tú knižku ešte. Všetky fotky som Martina odložila. Máte stále lesty, keď ju mám na streame, vidno, že ste staráte o byt, neviem, či ľudia zavidia. Tak neviem, či zavidia, či nie. A po ďalšie, aj tak, keď ideš krajňák sa o mne tu vyjadrovať, dáva na mňa videa, že som rasistická kurva, neviem čo, ty sa pozri, aký ty si rasistický kokot, že uražaš ľudí, že sú chudí, tusté a že robíš výnimky, že takto, toto je chudý, toto je tustý, toto je hnedý, toto je bielý, ten Angličan, ten Prešovčan, takže ty si rasistický kokot, nie ja. Ďalší profil si zrobil Jeffo S5. Hej, už som zablokovala, u mňa je späť 2. A
čo som chcela, hej. Na rozdiel od teba, ja pomáham mamke, pomáham doma mamke. To, že nerobím. A mamka vie prečo, i ja viem prečo, a tu vám môže byť každého piča potom, prečo nechodím do roboty. Ale budeš chodiť, no. Robota všetko skoro nájde. A čo sa týka toho, keď nechodím do roboty, ale ja sa starám o ten byt, ja som povedala mamke, do toho bytu, keď chce si dať čo kúpiť, my sa staráme. Že maľovať, alebo chce si nejaký obrázok dať, nech si dá. Ale čo sa týka toho, že umývanie bytu, pratania, ja mám na starosti. Ona má na starosti také, že naváriť a umyť, keď chce urobiť nejaký koláč, tak zrobí. Ale všetko ja robím. Či nakúpi, či také, že treba odniesť papiere ku lekárom, alebo treba ísť dať čo odniesť na súd, alebo dať čo vybaviť. Ja to robím. Nejak oni, že volajú Kati, kúp mi toto, kúp mi toto, kúp mi toto. A majú 5 metrov od bytu First Dayko. Alebo jaký tam obchod. Prejdú len cez jeden dvor, cez jeden také, no to je dvor, alebo taký cez šmikom, cez okolo bytovkov a sú vo First Dayku, či to v obchode. A ona, to je pri mne. A ona, oni tak žijú, poďme na lepšiu debatu, ako mamka robí guľaky, má tie rodiny recept. Počkaj. A ona, keď chodila do roboty, neviem, či ešte chodí do autoškoly, ani ma to netrápi, ale ona tak išla, do autoškoly robila, keď do autoškoly chodila, prišla domov, hej, normálne dakedy do 6:30 robila, do 7:00, z roboty ucekala ešte kupovať rohlíky, kupovať veci. Prišla domov pre zlieklejšie a hajde domov pratať, variť, bo ciciska nezrobili nič. A pratať zbyt. Ani umyť podlahu, ani vyniesť koše, nič. Ona všetko robí sama. Jej smerkatej Nine, keby si dali metlu, by vám povedala, čo od nej chcete, že ona z metlu nevie robiť. Ona ani by neumie. Máme aj na zajtra halušečky. Takže odložím na zajtra. A také tu ľudia sa idú na mňa verejne, ono. Ale nie, že vychovala glupo. Ona si za to môže sama. Že za nich všetko robí. No čo ty chuju, pozdravujem Kristiana, že podávam na neho trestné oznámenie, dobre? Ja viem, kto si. Jakého Kristiana? Ja viem, kto si. A si dávaj páčka, že by som ti nesvetla, že by som ti pisky neosrepala. Dobre, na sekčove. Uznám to. Dobre? Viem dobre, že si nastupovala do Sivého a bol tu. A Kristián išiel smerom ku Maxu. Viem dobre, kto si. Do papuli som ti videla. Takže daj baka, že by som ti nestretla na sekčove. Dobre? No to tie pisky budeš mať dať inde, dobre? Kujú sú. Zo svojej matery zrob videa. Jeho matera je strašne tlustá, tá z nej nemôže robiť. Nevejde mu do obrazovky. A čo sa týka Krajňáka, nie že glupo vychovala. Ona si zobrala od 15 rokov Urbančíka, ktorý už je rozvedený. Už má druhú ženu, čo je ona. Oni ani sobašené nie sú v kostole, Oni sú len na úrade zosobašení. Ani nemá jeho prezývko, má zo Slobodná. Krajňáková. Aj to mi je divné, že ako manžel... Počkaj, jej Cicka sú Krajňáková. A jak to, že nie sú po ním Urbančíkovo? Tak asi nepriznal otcovstvo. Ty kokot, oni nie sú. Vidíš, že ona je Krajňáková, aj Ceci sú a on je Urbančík. No. A to prečo? To asi nevyzná... Ty pičo. Manželia a Ceci Urbančíkovci nie sú. Krajňákovo. Hej. A si zoberte, že on mal... Nemajú iného otca. Lebo ona zo Slobodná sa volá Krajňáková. A ide o to, že on s Markáty mal 2 roky. Pocikši, guľašovú polievku. Mal 2 roky, jak odišiel Urbančík do Nemecka. Domáce krupicové. O 2 rokoch, jak mal obravy, takže už 18 rokov je v Nemecku. 18 rokov je otcov je v Nemecku.
A ona vychovala ich sama. Aj šupky s tvarohom z pažitku. Ona to robí chybu to, že ona nevie vychovať. Nevedela ich vychovať. Šupky s tvarohom z Mne ľudia pažitku. normálne písali, že ona zlyhala vo výchove, že ona je už taká, jak ich syn. Však ona sa ani s ľuďmi nevie normálne rozprávať. Ľudia, keď normálne chcete dať, čo normálne rieši, ona vám povie, neriešim. Slavka, ale co chceš od nej, však ona je alkoholička, však ona cez víkendy je zľabaná jak A ja dúha. povedz, ona nerobí nič, jej synček nerobí nič, dovi dopo. Ale ona je cez víkendy zľabaná, však... Každý je chorý, každý je blbý, každý mu ubližuje, ale nie je synček je dobrý. Však im povedz, že jak cez víkendy ľabe, jak ju ceciska do posteli vyzlikajú, dávajú. Piču z nej robia. Ona še zdiga na balkone i rozkazuju robiť muši to, co oni povedza. Nieco ona zaveli. Jej povedza, že chcú botázky za 150 eur a ona piča naštartuje auto a ide. A furt, keď príde ich oco, neskutočne sú na dennom poriadku tam hadky. A to znači aj nebytky s ním. Hej, na to kupuje, hej, na to má. Hlavne vieš, že auto má... Na splátky má na všetko. splátky. Všetko má na splátky. A na to má. Minulé musel prísť ich oco, no krajňačky oco, ich dedo. Bo tak poskakoval ich oco, do bytky si nejaká Ninu strepal. No. Čo nahrával všetko krajňak a ukázal mame, že jak bil Ninu. Že dostala bytko od otca. Ty vole, pekne, ne? A do kokotov nadáva toto. Však ja mám tu uložené správy. Jak mi písal, že odkaž mami... No ja vám doma neprečítam. A to dobre, že mám takú správu, že toto použijem na tú. Ty sa, jak ja robím. Lebo tu... Som je za to písal pravdu, že mi to mal oco povedať, skôr ja by som si odber zrušil a išiel by som mu povedať, že nie. Ja som im včera večer povedal, že idem a oni mi nepovedali nič a dnes zo mňa zase urobili kokota, čo na všetko jebe. Že na kokota, čo na všetko jebe, ale ich nezajíma, ako mi je. Myslel som, že mamu to zajíma, bude, ale keď je oco doma, nezajímajú nič iné. Sestra je z toho na nervy, ja som z toho na nervy, ale hlavne, že ona sa má dobre a my sa prispôsobíme. Odkáž len jej, že od dnes som u Bašky a tak, ako si ma zablokovala, ja sa k nej od teraz idem správať tak isto. Ďakujem, maj sa. Takže tak sa správa, hej, jej synáčik. Tu na TikToku taká kváže, aká pekná rodina, ale na súkromný vám nepovedia, že čo to je za rodina, jak sa vadia. Jak sa preklínajú doma. Jak tam sa hádžu... Ja by som... slovníky. Ja by som pri Ivana chcela vidieť, že kde ti dajú bicykle na splátky, lebo ja na splátky nebrala bicykle, ja som brala v hotovosti a z predajní som na bicykli išla von, ešte aj taxík bol po nás, lebo trebalo z stanice ísť na Sekčov. A to bola hustá premávka vtedy, takže sme išli taxíkom. Takže vy všetci, písalkovia, viete lepšie všetko, jak viem ja. Vy lepšie viete, jak ja sama, čo som to kupovala. Krajňáková je piča, všetci z Piskej to vedia. Hej? A keď je Krajňáková piča, vo Piskej, prečo ho sleduje, že je ho nemá veci syna? na splátky, každý si všetko kupuje hneď za cash, bože ľudia. V živote také veci, len elektronika sa dá vždy brať na splátky, ľudia sú mimo. Ja no viem. dávaš, lebo je to môj bývalý spolužiak, jasné. To by som chcela vedieť, či to je to vážne, to je bývalý spolužiak. Konvica bola zanesená, ja stále čistím. Bo potom ten chlor ide do kávy, ne? Všetko. Tefal konvica.
Neviem, že to je spolužiak. Berli, ahoj. Vidíte, ja mám originál Tefal, značkovú konvicu, neobyčajný šmejt. Aj stála. Koľko? 27 eur, či jak som za ňu dala? Ale aj tak si nezrobím veľa, keď také 17 hodín tu dala. No viacej, neviem, teraz už nepamätám. Len máš 40 lajky. Ešte je v záruke. Ešte je v záruke. Však ja v octe vyváram, však teraz som otvárala nedávno ocot, aha. V octe vyváram. Ja ocot dávam, ale behom týždňa je zas prdeli. Ježiš, ako mám opuchnuté. A ja viem, ako vyzerá trenážer, tam ona mi všetko ukazovala, jak v robote vyzerá. Neznam, čo som... Nerob! Či? Všetko viem. No čo desím si, tak ono, zasekol sa. Kúkaj, 106 ľudí a nulová podpora. Všetko iba čumia na mne, co robím. Všetko iba čumia. Čest výnimkám. Tu mám na kávu a tu mám čaj. Kostelníkov a ďalšie, čo sleduje toho krajňáka. Čo tu chodíte? Čo tu chodíte? Však pičte. Čo, máte pokakané v gačoch? Ja gačo nemám pokakané. Jakie za kocyki? Dobry wieczór. Daka tu. Asi jej praska, nie? Na hlavičku. Fľašku neberú. Hej, máme u mňa večer. Slava provokuje, som tu za rohom, chceš vajca? Toto tá kurva. No poď! Toto tá kurva, vašeň. No poď! Mami zvoň, poď! Nemám novú konvicu. Mami zvoň, Minulý poď! rok som kúpila. No poď! Buď frajer, keď si tu nie je len cez myšlenka. Mami zvonku, poď! Ja vyzývam, poď! Hej, dostanem, poteším. Nejak veľa zdieľajú ľudia, isto už potrebujú hneď vás zdieľať a natáčať. Drž piču, no poď! Nie o týždeň, poď dole! Mám ísť dole, ale tak príď k ubytovke. A prídem dole, poď! Ti najebe na písky, poď! Toto tá suka. No poď ty kurvo, ti najebe na písky, poď! Co na internáce chcela všetkých No žiakov poď a učiteľoch. Poď hore, ty kurvo! Viete, že ju vyhodili z roboty? Na Marotke. Na Marotke Jelenu ju vyjebali z roboty. Z roboty ju vyhodili.
Ale so schodami ti zametám tvoju hlavu, poď. Vašničku, No, Janu Tyrpakovú vyhodili z roboty. Obťažovala žiakov. Nech sa nejebe do mňa plávať. Obťažovala učiteľov. No poď ty, kurvičko, poď. Chcela jebkať a jej nechceli dať. Tá sa im vešala po krkoch a vyjebali ju z roboty. Tak lebo išla po učiteľov, vieš? Chcela jebať s učiteľmi a im to nevyšlo, lebo učiteľia majú rodiny. Hej, a čo uvidím cez víkend, Eviček? Hej, to ten kokot, čo vyhráža. S kým čo zrob? Lebo še vyhráža a budeme mať dôkaz, jak tu príde bujak, a budeme mať dôkaz na bujaka. A potom ľudia... Držať piču nebudem, poď. Čekám ťa, poď. Potom môžete zautočiť na jeho rodzinu. Vyzývam ťa, poď ku bytovke, poď kuju, poď. Kedykoľvek. Už zrazu cez víkend, hej. Tu sú kamery, ti najebem rovno pred kamerami. Vytoková kurva je tvoja mater, poď tu, vyzývam sa kurvo, poď. Hýbaj ťa, vyzývam. Ale ti takú priebem, že skončím. Kavičku pijem. Poď, čekám sa, poď. Čo len komentáre? Buď reálne a príď. Nie cez moje fotky písať, poď. Vytoková kurva si ty jedine a nebudem sa tu s kurvou naťahovať. Čekám ťa pred bytom, nepríježiš do piče. Není. Už keď povieš, že poď hore zrazu cez víkend, hej, lebo je pokakaný. Je rozosratý. Len cez kabel sú mútre. To je jak krajňak. Som ti povedala, že niekde si ho raz otvoril papuľu a skončím pri Spiskej únii doma. A že zverejním číslo. Tak sa pripojila ku mne mamka, tá zosral sa. Tako ma blokoval, lebo sa zosral. Frajerík len cez kabel tiež. Ďalší skurvysyn. Čo len cez kabel frajerík. Pri nákupe na protiúčet aj bonus až 1000 eur. Platíme najviac na ruku a vybavíme za vás všetky... No cez kabel do piči všetci ste frajeri. Ale na verejnosť sa nikto do piči neukáže. Bo sa bojíte. Ste zosratí až po uši. To tá Mariana S. nesedí u teba tiež? Hej, u teba sedí, blokni ju. Ktorá? Mariana S. Co máš šiltovku modrú na hlave? Počkaj, bo nevidím, bo to ide výzva. Neuvidím, teraz bude výzva. Dobre, po výzve. Ona už takého bola, nie? Ona chodzi ku tému. Chod si vymeniť peľuchu, lebo už ju máš plnú. Dobre. I ty si vymeniť peľuchu. Bo si pokakaný za ušami. Ona chodzi toho krivého kokota podporovať a tu nás chodzi nahrávať. Nevádna Slava, už sa nebojím. Ty čakaj ešte pár dní, ty, pičo. A však ja tu nemám ju na okienku. U mňa je už bloknutá. Ja mám tiež bloknutú. Neznamená, tu drží papuľu, renka hnila, ale iná nejaké strejší, neviem. Joj, ty hnila, kurva, ísť do piči, ty fejkový kokot. Príď cez reálni, nie tu, cez fejkové ušty, bo ste posratí za ušami. On cez fejkové ušty znáte prísť. Cez svoje neprídete, bo ste posratí za ušami, vy kurvy. Čo? Čo, Majko? Čo, Majenko? Kuďo? Poďme mi daj. A ty... Hej, tá príď! A policiu nezavolám, príď! Ti právom prenose zajebem, príď! Fejkový účet, príď! Ahoj, Sofie, ahoj. Nie tu sa fejkový účet písať, príď, keď si frajer, príď! Ahoj, Sofinka. Ja sa vás nebojím. Príď, ešte ti cez okno ti zrobím fotku, skončím na TikToku, poď! Hýbaj! Nechcem fejkový účet tu písať. Joj, to ja sa smejem zo Slávky Podarená. To píše.
tá Livia. A nie? Fejkové kurvy tu budú písať. Bo dá, co si myslí, že cez fejkové kurvy sa zľaknem, lebo keď príde tu, teda sa zľaknem. No poďte mi hodiť paru tote. Poďte mi hodiť paru notové osnovy. Poďte hore v cieli, mám notové osnovy. Nie, tak tu fejkových kurvov sa budem báť. To len hapkajú, aj tak nik nedrobia po nuly. Len tak pinkami hapkáte. Ešte dá, co mám zrobiť? Vodu aj si dá. Ty čo vystraješ? Ty čo vystraješ? Ty čo vystraješ? Chápeš? Ty keď napíšeš dačo, ty keď dačo povieš, tak máš slovník tretej skupiny, kršmovej, ale že tu prídu fejkové určite nám nadávajú, to je v poriadku. Prečo vám tak ľudia zavidia, nechápem to. Zavidiť, bo zavidia. Zavidia a budú zavidieť. To sú to nuly, v živote nič nedokázali, ani nedokážu. Ani nedokázali zapnúť sebe vlastný stream. A ísť vysielať toto, ale idú, som pila aj kávu, kúkaj. Že káva vypýta zo šálky. No i konvica vyvrneš. Normálne vám písam Bohu, keby to tá kurva vysielala, ja by som normálne vyzlávala Krajňakovi, že by si dala so mnou duel. Prísam Bohu. Ale počúvaj, hej, prísahám. nehreš. Prestaň už teľo hreš, Tak fakt. nech sa kúknú na seba pri jebanci, každý na vás vysiela, lebo im by inak nemal čísielka. Presne tak. A ona pôjde s tebou duel, keď nezná stream vypnú, však ty jej musela stream na diaľku vypnúť, neznala, co má robiť. Tá ona pôjde duel s tebou dať. Ja ešte nevyšmívam, ale tá. Ona by kochtala. No neznám, co by rozprávala. Lebo keď dáš stream, tak musíš aj rozprávať, cožka. Ona co by povedala, šikala som, oliala som cez 5 kávu, bola som vymeniť z 5 mikinu a furt dáco, hej. Jaj. Prichystám vody, idem na záchod. No poďte ešte, Ľudko, vejdišku mám kým, tak keď vejdišku mám, vejdišku nie. Netreba si poľať kvitek. Hej. Słuchajcie, idem się na was wysikać. To tych, co len chodzicie vo fejkovej mučce, nie chodzicie podporować, len zlobu robić na TikTok. Co wy ste od rana porobili, keď siedzite tu na TikToku? Co ste porobili, fejkači? Aj to ty, co tu čumíte na nás. Co vy od rana porobili? Poďte mi povedať. Lebo ste nič nerobili. Len zlo zrobíte na TikToku. Nič iba zlos. Tebe netreba ísť na vecko. Slavka, tebe netreba ísť na vecko. Lebo chcem brúsiť tú tabletku tam dole. No to ja chcem vrúciť, že jak co to zrobí so záchodom. Náš požiarníci.
do bedna. A po ďalšie on ide dačo rozprávať o môjmu otcovi, že že vás otcov pustil ako kokotiny. Nás neopustil. Ja mu kopla do rici. Ja mu kopla do rici. A po ďalšie, môj otco... Nie, on nie. Môj otco je aký je. Ale je to kokot. Ale čo som chcela povedať? Tiež nadáva na TikToku na tebe, se hreši. Tiež se hreši kokot. Čo som chcela povedať, že áno, uráža ma, ako mám piči. Poviem na rovinu, mám to piči. Ale ja mám prezvisko po Špirienkovi, po môjmu otcovi. Prečo on nemá prezvisko po jeho otcovi, keď sú už kvázi 25 rokov, však aj moji rodičia by boli 25 rokov. Ale je to záhadné, že je Urbánčik. A on je Urbánčik a Cecíska Krajňáková. Urbánčik a ona je Krajňáková i oni sú Krajňákovci. Také divné. A na úradze sú zobraté. Však na úrade sú zobraté. A čo ja viem, tak ušli, dobre, on jak bol na svete Krajňák Marko, tak áno, on už mal, už neviem koľko mal už rokov, ale už bol na svete. Ale prečo túto Sopliva sa narodila 2010 a nemá meno Urbánčik, ale nie Urbánčiková, ale Krajňáková? Tam dá, čo nejde do hlavy. Ona si nepotvrdila otcovstvo. Lebo oni sami, aj ona mi sama povedala, ale hovorím, že ja som sa jej sama opýtala, že prečo tak vlastne deti, že prečo, jak mám povedať, že prečo keď príde ich manžel, ako je manžel domov, prečo ho tak nenavidia deti, že či dá, čo im zrobilo, lebo čo? A sama povedala, že nie, že ono, ale že proste im veľmi ubližila aj im. Takže musí tam byť dačo. Neviem, ale musí tam byť dačo. Že by to je blúd. Napríklad, keby vy ste mali, dáme tomu, čo dáme tomu, hej, čo tak poviem, hej, napríklad vy budete mať otca, hej, že bude za vašu mamu vydať ženu ako braty a otec sa volá, dajme tomu Hráčko a vaša mama sa volá Slobodná Hrušková. Ja si neviem predstaviť, že boli to také, že deti majú po matke meno bez otca. Ja mala tiež po otcovi meno za Slobodná. Po mojim. A jej dzeci vôbec po mužovi nie sú. To je keby jeho dzeci neboli. Keď im nedal meno. Keď im nedal svoje meno, tak to asi jeho dzeci nie sú toto dvojo.
vážne to neviem povedať. Ale bude tam dačo. To nie toho Boha, bude tam dačo. Tam nie je nič v poriadku. Kľúče a toto treba poprátať sebe, hej? Lebo všetko pochopím, všetko som videla, všetko som počula, ale... Idem naspäť, Patriček. Toto, vážne. Poď, idem naspäť ešte. No ale ten obraz mi veľmi pekne zrobil v izbe. Pekne to je. Chceme zrobiť z vodu. No i daj ešte jednu odvetu a končíme jednu bytku. Jaj, práta zídeš. No však myslím, že tak upratať. Bo onda, keď dám na mňa video, to ja sa pokákam. Veľká rodina, on sa zrazu zastal mamky, sestry a jeho drahej. Jak sa zastáva? Že divadielko hrajú na TikToku. Čo, Livia? Teta Záclon, ste si už dali tú univerzálnu nie na Vianoce. A jak na Vianoce? Tebe jebe? Teraz sebe mám dať Vianočnú? Takže... Nech si dáva to tie kokocké videa, koľko chce, on ma s tým neurazí, urobí si viac s tým problémy. A keď začal on, tak ja zverejním jednu vec sobotu, dobre? Nech sa na to kokotko pripraví. A to dám do celého svetu, Že čo robí, čo to je za chuja, ak šikanuje vlastnú matku. Jeho matka mi toľko porozprávala, že mám pekné dôkazy, ak ju týre doma. A mám aj nahraté, ak plakala mi do telefónu, čo robí rodina. Všetko mám nahraté. Všetko mám nahraté. Jak mi nadávala, že ona nie je matka toto. Že išla do roboty s plačom. A že ani z kusky ani jedna nezrobila, bo nebola svoja. Že musela ísť domov, to jej povedala vedúca, že by sa už rodila, až nie je domov. Dneska je jakého? 24. 23. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tabletky by mali byť. 6, 7, to som nebrala. Po 1. mám mať už v lekárni, 1. októbra mám vybierať ďalšie. Takže 7 dní dozadu daj. Od 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Počkaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Dobre, vychádzajú dobre. Lebo 1. by si mala mať lieky už. A 30, 29, 28, 27, 26, 25, 24. Dobre, brala si. Hej, ale ja mám 8 tabletky. Tu. 6, 7, 8. A keď by som žala, tak by nemôže byť zo 8 tabletky, musia byť z ňou 7. Počítaj. No to je sa 7 dní. No a ja mám tak 8 tabletky. Tak si nebrala potom. No bo mám na 8. Chápeš, bo na deň mi vychádzajú, za to vravím, že nebrala som. Takže dal si dokopy tie veci a do konca týždňa to zverejním. A pobavíme my sa teraz na Krajňakovi. Teraz my sa pobavíme. Dáme na sére a pošlem to rovno na policiu do Spiskej. Livia, vieš mi odpovedať, že ako si to myslela s tou zaclonou? Livia. Lebo ti nejak... A tebe poviem, Krajňak, keď ma počúvaš, alebo ty, Krajňako, alebo určite ma počúvaš, tebe nikto nenahráva tu tie videá, určite ma ty počúvaš. Tá Vanda, to ti tam písala, že si pán, tá Vanda tvoju mater dala vonku a tá bandička na tvoju mater nadávala, že je lesba, že zónu digala. Tak. Tvoja
úžasná tá Vandička, čo ti tam písala, že si pán, či si kráľ, či si pán, neviem, čo si tam teraz písala, to ona zverejnila naše fotky vonku a ona začala rozprávať po TikToku, že my sme dve lesby. Lenže ty nevieš, akých ľudí máš, ja ti hovorím, nevieš, akých ľudí máš. Kde je? Že ak to tí ľudia... Kde je Patrik? Tam pri tebe. Tu kedy? Jednoho dňa tam podkopnú nohu, ešte budeš plakať. Z čoho komu čo mne vypisuješ. Ľudia sami mi vypisujú na Instagrame, že čo robíš s ľuďmi. Na Facebooku mi ľudia vypisujú. A ty sa ideš zvrať. Raz jedného dňa to do ústa zapojíš. A ty ešte povieš, že posledné, že ti nech zjeda kar? Nech to, vieš, to ti poviem na rovinu, nech tvoja mama ti zje ten char. Bo z jej piči si mi padol, to nech tvoja mama ti ten char zje. Nech ho počulúma, bo ona má rada také lopasy. Nech ti počulúma. Nech ti zobere do piska, nech si ho počulúmúľa. Podsumľa, to je? Bo ona rada má také kokoty, bo ona si kupuje Robertko. A nech ti dá jej do píska tvoj a nech sa uspokojí. A ešte na záhradze Robertka má skore. Nech ti dá na záhradku. Íď na záhradku a tam sa to uzrieť. Ja viem všetko, kde máte záhradku. Ale ona się nie hańbi rozprávat s takým mladým dziewczęciem jak ty o Robertkoch. Tak. Ja som s ňou volala a ona mala tam kamarátku alebo spúžačku, nej si spala z víkend. Takže sme boli v kontakte. A Nina tam bola dačo dole bucho a ona, že ukážte mi obidve, aké máte brucha. Kaťa? A ja to tu nie spúžačky s kamarátky, čo tam bola. A to preto. Tak? A tie je teplo, môže na dievčatá. Cudzec ešte bolo zvedáva, že aké mám brucho. Divné, ne? A si zober, že oni je celá rodina taká, však jej sestra má druhého tiež muža mala. Prvé manželstvo mala David alebo Daniel, dačo na D. Mala chlapca, jej sestra, potom má dceru 25-ročnú, čo je lesba. Jej neter je lesba. Ty kokot. To sú dvaja súrodenci spoloční. A tretiu má teraz Simonu, či ak sa volá, má 10 rokov a má s druhým. A teraz žije sama so Simonu, lebo ona dade odišla, má priateľku. A on neviem, kde žije ten jej syn. A ona Urbančík má jedného syna z predošlého manželstva, čo mal zakázané sa s ním kontaktovať, bo mal iného otca. Tak teraz sú spolu. A teraz má ďalšiu, tú piču Krajniakovú. Všetko viem, však Krajniaková mi všetko povedala. Tak mi podkopla celé rodine nohy a nikto nikdy. A dala som si umelú inteligenciu, že dala som si normálne Peter Krajniak. Ukázalo mi, že kde má tú dopravnú, jak sa to volá? Prepravu, aj tú ulicu, kde býva. Ja keď pôjdem do Spišska, ja tam zajdem. Ja tam nepôjdem sama. Že pôjdem tam robiť cirkus, lebo oni za nič nemôžu. Ja pôjdem s policajtami a normálne mu ukážem, čo robí jej dcera a jej vnuk. Ich vnuk, že si to im príde normálne. Či im to príde ako rodičom normálne. Žena sa tak správa. Ja sa nerozčurujem.
Nemám taký hlas, ja sa nerozčurujem. Spadneš. Ja sa nemám prečo? Pardon, rozčurovať. Melisa, čauko, ty čo? Ďalšia? Čo chodí od streamu do streamu? Ja viem každého. Aj to, že sleduješ Krajňáka, aj to viem. Tak chcel si zarobiť, ale mu dajak nejde, nie? Keď má... Koľko hodín dozadu? 18 hodín, má len 40 lajky a 11 komentáre? To taký si slabý na to. Taký si slabý na mňa. Čo, ma nezvládaš? Nezvládaš ma? Ani zvládať nebudeš. Nebudeš. Na mňa číselka si nemusíš robiť, bo aj tak si na nich nezrobíš. Bo len to tie špiny, čo ti nadávali na tebe i na tvojom mate ti komentujú to tie videá a ťa lajkujú. Aj, Micka. Ideme, ja potom sa prihlásim, majte sa. Kde ideš? OK, hej, OK. Hej, poď. Ďakujem. Ďakujem krásne. Som bola umyť. Hej. Oholiť, umyť a natrieť. Sa ti myslel na rameno. Záš? Partizán. Partizán. Ty partizán. Dneška daj veľa kakáš. Vyššie stôl. Daj ho na pôvodné miesto. Riešenie on bol. On vysiela. Ku nemu sa mu pozdravíš. Kemu? Kemu? Počkaj. To ten tu. Vieš, ak pekne má videa? Ten krasavec. Slávka, pozrite si, aký príspevok o vás dala neskrotno na svoj profil. A jak môžem puknúť však? Poszedłbym na ten. Nie wiem, czy z tym się będą grzyby. Keby som ti rozumela, to rozpráva. Po polsky. Poszedłbym na te grzyby? No, zlatý je. Grzyby mogą być, czy są jadowite? Jadowite. Jadalne czy niejadalne? Bo jak mogą być grzyby jadowite? I sobie najpierw herbata albo kawę zrób i łatwiejsze. No też tak myślałem. program, tak práve. Ale to je, jak keby som vo vtári videla Jakuba Heliného. Tak vypatra. To ten. Jelita, takže mám pre teba informáciu 100% potvrdenú, že pani Baranová sa skamarátila s pani Špirengovou, chodia spolu k sebe na návštevy, dokonca pani Špirengová dala pre pani Baranovú veci pre maličku, ktorá sa jej narodí, a ďalšia vec je, že Kiko, Dávid a Baranová sú taktiež spojení so pani Špirengovou a dostali sa mi do uší informácie, že vraj ju chcú ublížiť. Dianita, takže mám pre teba informáciu 100% potvrdenú, že pani Baranová sa skamarátila s pani Špirengovou, chodia spolu k sebe na návštevy, dokonca pani Špirengová dala pre pani Baranovú veci pre maličku, ktorá sa jej narodí. To je umelá inteligencia, píšu. Dávid a Baranová sú taktiež spojení so pani Špirengovou a dostali sa mi do uší informácie, že vraj ju chcú ublížiť. Dianita, takže mám pre teba informáciu 100% potvrdenú, že pani Baranová sa keď si myslia, že môžu na TikToku oklamať každého hlas, sme zmenili,
aby sme chránili túto osobu, nezabudni zanechať komentár. A ďalšia vec je, že Kiko, Dávid a Baranova sú taktiež spojení so pani Špirengovou a dostali sa mi do uší informácie, že vraj sú... A viete, kto to dal von? Toto tá alkoholička včera rozprávala, ja som ju pekne počula. Táto alkoholička, psychiatrická pacientka, čo je liečená protialkoholicky, dobre, no a čo teraz? tak ona povedala, že tá bodka som ja, že chodím ku Baranici a že ja jej tam píšem a že to ja som tá bodka. Tak keby ja som bola tá bodka, Baranica ma už dávno blokne. Lebo Baranica má tam ľudí, ja som tam prišla so svojím účtom, do pol sekundy som bola bloknutá. Jasné, že to je umelá inteligencia. Ahoj, Adrianko. Takže také pičoviny nech tu nerozprávajú nepravdivé, pretože nič z toho nie je pravda, čo tu tota trepe. Vypínam chvíľku hlas. Čo toto trepe, piča. A po ďalšie, ja chodím na navštevy ku Baranici, Baranica chodí ku mne. A prečo som non-stop s vami v kontakte a vy nevidíte tú Baranicu, nechápem? Prečo tu nevidíte Baranicu? Z jakého dôvodu? Ani mňa u nej. Že ja okrem policii a na kúpu, čo mi treba domov, nechodím nikde. Čo ja by s Baranicou mala spoločné? A po ďalšie, aj keby sme sa dali dokopy, len to srandu hovorím, lebo ja s ňou nechcem mať nič, ale aj keby sme sa dali dokopy, vás všetkých je piča do toho, s kým ja sa bavím. Vás všetkých je piča do toho, s kým ja sa bavím. Chápeme sa? Chápeme sa? Pretože ja si môžem volať s kým chcem, ja chcem, kedy chcem. A môžem ísť na návštevu, kde chcem, do koho chcem. Chápete ma? Tak nesplietajte tu blúdy, dobre? Nesplietajte tu blúdy, ktoré nejdu ani prišiť, ani priplatať, hej?